Ďalšia dôležitá časť na stránke je vlastne stránka mapping. Keď sa klikne na Call for Cooperation, tak sa dostaneme na túto stránku. Vlastne táto stránka je tvorená jedným veľkým formulárom, ktorý obsahuje jednotlivé rozklikateľné časti. Užívateľ, keď si vyberie jednotlivú časť, vie si vyklikať jednotlivé podsekcie a ďalej vyplní formulár, ktorý odošle a príde na e-mail. Správa tejto časti sa rieši v backende cez systémovú stránku formulár. Tu je taký malý trojuholník, ktorý sa dá rozkliknúť a zobrazia sa jednotlivé podstránky tejto stránky. Vlastne tieto podstránky sú tieto hlavné sekcie v tomto formulári. Tieto podpoložky, ktoré sú pod tou hlavnou sekciou, sú dostupné tak, že klikneme na modul zoznam, vyberieme nejakú túto sekciu a tu vidíme tieto tri podsekcie, ktoré sú dostupné aj tu. Sú to záznamy, čiže ich vieme editovať klasicky cez ikonu ceruzky. Vidíme, že vlastne pod každým týmto záznamom je jeho duplicitný záznam a tu sa zobrazuje stĺpec lokalizácia. Tento prvý záznam je štandardný jazyk, ktorý je nastavený pre stránku ako anglický, a tento druhý záznam je vlastne preklad. Čiže buď vieme editovať štandardný jazyk anglický alebo jeho kópiu a preklad tým pádom. Vloženie nového záznamu vlastne napríklad do tejto prvej sekcie sa rieši podobne ako pri news, events a slideroch. Klikneme na ikonu zeleného krížika, vložíme nejaký a uložíme záznam. Záznam sa nám zobrazil, vidíme, že je to jazyk štandardný, vyčistíme cache, refreshneme tú stránku a máme tu nový záznam, nejaký nadpis, ktorý môže užívateľ vybrať. Ak chceme vytvoriť lokalizáciu tohto záznamu do slovenčiny napríklad, tak klikneme na ikonu vlajky, vytvorí sa nám kópia záznamu a tu si už vložíme záznam v danom jazyku, čiže napríklad sem pridáme SK, uložím to a už vidíme, že sú tu vlastne dva riadky. Je tu nejaký nadpis SK. Toto je štandardný jazyk, čiže anglický, a toto je jeho slovenský preklad. No a vyčistíme cache a keď si tu na frontende vyberiem jazyk slovenský, tak tu mám už nejaký nadpis SK. Keď si vyberiem anglický, je tam vlastne nejaký nadpis, čiže ten pôvodný preklad. Takýmto spôsobom sa dajú lokalizovať všetky záznamy, čiže takisto aj news. Sú tu ikony, keď kliknem na lokalizáciu, tak sa mi vytvorí kópia záznamu a viem tam pridať daný lokalizovaný záznam. Vlastne tento formulár slúži na odoslanie e-mailu. E-mail by sa mal zasielať už na zadaný e-mail, pevne zadaný v administrácii.